Čau ľudia, dneska som Dino z dnešného videa. Dneska sme v pozemnej lanovke cestou hore na hrebienok. Mal by tam byť ľadový dom, tak sa ozvem, keď budeme hore. No sme tu, pozrite sa, dostali sme sa k Luka. Strašne, je to strašná zima. Je to fakt príjemné. Pozrieme sa tu zadu, ako to vyzerá. Dobre, nie? Určite vám to doporučujem ísť, je to tu zadarmo. Proste si to užijte. Môžete ísť pešo. Tam vzadu je kreslo, tak keď sa tam dostanem, tak vám poviem. Som tu pred tým kreslom, počkáme v rade. A tu je nejaký obraz vyteslený. To vyzerá takto. My to ideme prejsť. Sme tu. Tak toto vyzerá, to sme sa Luka. Tam sme zistili, že je ďalšia väža ešte. Tu je niečo napísané. Keby ste vedeli, čo to je, tak napíšte do komentára. Ideme vám posledne sledujú a ukážem vám, čo tu ešte nájdem. Odchádzame, tak ešte Úsmevkami. Kde? Dobre. Počkej, ešte tu takto vidím. No stojte v rade. Ja to ešte tu takto prejdem. Je tu ešte niečo, tak si to ideme pozrieť. Ukážem vám, keď budeme dnuka v tomto tu. Sme tu. Počkajte. Tak keď mám vonku, tak vám poviem. Tak ideme vonku, tu píše Petrovický dom a tu je nejaká obúda. Tak ideme vonku. Pozrite sa, tak sme po obede, mali sme kapustnicu každý. A ako vidíte, tak tam je tá pozemná lanovka a ten výhľad je proste duch. Mne sa to strašne páči. Podľa mňa je to celá pekná. Tu je reštaurácia a za tými stromami je ten dom. Tak sa vám ozvem, keď budeme v tej lanovke. Práve sme v tej pozemnej lanovke cestou dole. Takto tu vyzerá, teraz je tu oveľa viacej plné ako predtým. No tak sa vám ozvem, keď budeme dole. No tak práve ideme domov a to by bolo pre všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Tak čau, čau.